Dobrý deň, Andri, vítajte u nás na komunikačnom odbore rezortu diplomacie. Mohli by ste nám na úvod povedať niečo o sebe? Dobrý deň, ďakujem za ponuku prísť sem. Som Ukrajinec, pochádzam z Ukrajiny, na Slovensku bývam 3,5 roky. Bývam tu spolu so svojou veľkou rodinou, máme 3 deti. Pracoval som 3 roky v Jaguare Land Rovere v Nitre ako operátor výroby a predtým na Ukrajine mám za sebou vysokú školu a pracoval som na okresnom úrade a v občianskom združení. A presne sem na Slovensko do zahraničia prišiel som skúsiť založiť nový život, pretože môžem povedať na rovinu, že som ekonomický migrant. Na Ukrajine nemal som dobre platenú prácu, tak dosť dlho s manželkou sme zvažovali a rozhodli, že skúsime začať nový život tu v Európskej únii. A prečo ste si vybrali Slovensko? No, poviem na rovinu. Dlho sme uvažovali medzi rôznymi krajinami, štátmi. Chceli sme niečo podobné, čo sa týka histórii, kultúry, jazyka a tak ďalej, že aby nebolo to pre nás a pre deti úplne iné. A riešili sme, že najlepší výber bude Česko. A poslal som všetky doklady na ambasádu. A bolo to v lete, išli sme s rodinou na dovolenku k moru. Bolo to Azovské more. A akorát keď som kúpal sa, volali mi z ambasády. Jasné, že som nepočul svoj mobil a potom došlo mi rozhodnutie, že som nezdvíhal mobil, takže nemôžu mi dať vízu do Česka. A na internete náhodou našiel som ponuku práce z Jaguar Land Rover z mesta Nitra. Tiež poviem pravdu, predtým nepočul som, nič nevedel som o Nitre. A taky prišiel som na Slovensko, takže taký trošku vtipná situácia, čo sa týka prečo vlastne Slovensko. Andri, ja prezradím, že dnes tu u nás nie ste náhodou. Budete pripravovať sériu rozhovorov o utečencoch, ktorí utiekli z Ukrajiny v dôsledku vypuknutia ruskej agresie. Viete nám povedať viac o tomto projekte? Áno, budú to príbehy z Ukrajiny, vlastne pocity ľudí, ktorí utekali kvôli vojny z Ukrajiny, ktorí prišli sem so svojimi rodinami, ako zasiahla ich tá vojna, tá agresia Ruskej federácie na Ukrajinu. Aké bolo pre vás ráno 24. februára? Pre mňa bolo to bežné ráno. Išiel som akurát na rannú zmenu, tak zobudil sa som ráno, dal som kavičku a ako vždy pozeral som správy v mobile a takže sledoval som začiatok ruského útoku 24. februára od prvých minút a najprv písal som svojej rodiny, ktorá býva na Ukrajine, svojim známym kamarátam, ako sa cítia, či sú v pohode, či chcú prísť niekde do Európy alebo niekde utekať ďalej do západných regiónov na Ukrajine, ako to vôbec vidia, cítia, čo tam majú vlastne, aká je presná situácia u nich v mestách. A tiež mám známych, ktorí boli aj sú v ukrajinskej armáde, vo zbrojných silách, tak tiež písal som im, či sú v pohode. Prišli niektorí z vašich známych aj na Slovensko? Áno, to naši kamaráti, môj bratranec, manželkina sestra, prišli sem s rodinami, niekto už vrátil sa naspäť na Ukrajinu, alebo išiel do iných štátov, do Nemecka alebo Polska, ale hej, dosť dlho v našom byte v Nitre bývali naši známi, maximálno mali sme tak stále 11 ľudí v našom byte. Bola to taká výzva pre nás a maximálne za jedným stolom u nás v kuchyni obedovali 22 ľudí. Spomínali ste, že na Slovensko ste sa dostali tak trochu náhodou. Napriek tomu ste tu spokojní? Áno, naša rodina je spokojná tu na Slovensku. Máme všetko pre normálny, dobrý život. Kúpili sme byt za celý život na Ukrajine. Nedalo by si kúpiť taký dobrý byt, ako máme tu.
a deti študujú na vysokej škole, na strednej škole, na základnej škole, takže sú rovnaké ako slovenské deti. Aj máme čas a chuť venovať rôznym verejným občanským aktivitám. Aj pred začiatkom vojny sme ako mohli pomáhali Ukrajincom, cudzincom integrovať sa tu na Slovensku, pretože to je dosť taká veľká výzva prísť do nového štátu a keď nevieš, ako to všetko funguje, tak radšej opýtať sa niekoho, kto už išiel tou cestou a môže dať ti nejaké také praktické porady. A aj ja, aj manželka, aj dcera staršia, takže stále sme niečo, vymýšľame rôzne aktivity. Vnímate nejaké rozdiely medzi slovenskou a ukrajinskou kultúrou? Sú veľmi podobní. Jasné, že každá kultúra má niečo svoje, svoje tradície, svoje jedlo, svoje zvyky, ale sú veľmi podobní, máme dosť spoločného. To akorát pre mňa taká, to, čo som chcel na jednej strane. Aj to môžete obohatiť a motivuje na niečo nové. Máte skvelú slovenčinu. Začali ste sa po slovensky učiť, až keď ste vlastne pred tými 3 rokmi prišli na Slovensko? Nie. Keď išiel som na pohovor na Slovensko, tak vedel som iba ahoj. A potom, keď už presne bol som na Slovensku, tak začal som samostatne niečo pozerať rôzne videá, nejaké rozprávky. Čítal som, neviem, ako to som čítal, pretože, ale čítal som po svojmu. Ale študoval som aj so skvelou učiteľkou. Ona má na to aj vysokú školu, ako to cudzincám pomáhať so slovenčinou, tak to moja slovenčina skôr radšej nie. Jasné. Ako vnímate reakciu Slovenska a Slovákov na vojnu na Ukrajine? Bolo pre mňa to veľké, dobré prekvapenie, čo sa týka aj štátu, aj ľudí. Každý snažil pomôcť vôbec neznámym ľuďom, ktorí prišli niekto iba s jedným vreckom a snažili to aj ponúknuť ubytovanie, dať nejaké jedlo, pomôcť zapojiť deti do školy, do školky, pretože hej, aj pred vojnou, čo sa týka školského systému, bolo to, tie školy mali dosť žiakov a žiačiek a ešte prišli noví žiaci, takže hej, v praxi to bolo dosť komplikované, ale odo mňa veľká vďaka aj krajine, aj ľuďom za tú pomoc a podporu a do budúcnosti máme rozumieť, že ešte bude to trvať dosť dlho a máme v tom pokračovať a nedať to na pauzu alebo zastaviť, pretože veľmi dôležitým je, aby tie ľudí boli tu integrovaní a nebývali v nejakej takej segregovanej skupine, aby oni trávili svoj čas spolu so Slovákmi medzi majoritou. Blížia sa Vianoce, je to prirodzene čas, ktorý trávime so svojimi blízkymi. Aké to bude pre vás? Máte ešte nejakú rodinu na Ukrajine? Videli ste ich od začiatku vojny? Jasné, že mám rodinu na Ukrajine. Môj otec, brat s manželkou, bratranci, sesternici, tety, strýky, väčšinou zostali na Ukrajine. Nevidel som ich od februára, iba na videách cez Skype alebo Viber. Presne pre nás budú tie sviatky ako aj pred rokom na Slovensku. Využívame čas aj slovenské sviatky, aj ukrajinské sviatky, pretože máme ich veľmi podobný, ale trošky v iný čas, takže chceme byť. Tak u nás v rodine máme taký mix slovenských a ukrajinských zvykov a tradícií. No a čo sa týka mojej rodiny na Ukrajine, tak klasika iba cez internet. Andrej, veľmi pekne ďakujeme za váš čas. Ak vás zaujímajú príbehy ďalších Ukrajincov a Ukrajine, ktorí boli donútení opustiť svoje domovy, budete si ich môcť pozrieť už v najbližších dňoch. Tentokrát s Andrím v pozícii moderátora. Ďakujeme.